V týchto videách by som sa chcel zaoberať tvorbou, spravovaním a zánikom skupiny na Facebooku. Chcem jednoducho vystihnúť všetky veci, ktoré spolu so tvorbou, spravovaním a zánikom skupiny súvisia. Tento návod samozrejme bude vždy aktuálny, pretože všetky zmeny budeme postupne doplňať do tohto celého tutoriálu. A na záver každého videa nezabudnite dať like, zdieľanie tohto videa, prípadne odber na môj kanál. Budem za to veľmi vďačný a ďakujem za to, že ste, pretože kvôli vám sa toto oplatí robiť.